Sme veľmi šťastní teda, že od pondelka 17. mája znovu otvárame priestory našej krytej plavárne, priestory telocvične a takisto aj plážové ihriska. Všetci návštevníci, ktorí budú od pondelka chcieť prísť plávať, musia sa registrovať buď priamo tu na recepcii krytej plavárne, alebo telefonicky, pretože na teraz môže byť v bazéne v jednom čase alebo v jednej hodine len 10 ľudí. Týchto 10 ľudí bude mať hodinový vstup. Budeme využívať len jednu šatňu, kde sa prestriedajú návštevníci, čiže šatňa bude spoločná. Aj sprchy budú spoločné muži, ženy, aby sme mohli šatňu pripraviť pre ďalších návštevníkov, pretože musia stále prebiehať väčšie dezinfekčné práce a tak ďalej. Takže všetko musí prebehnúť v súlade s nariadeniami, ktoré sú.